hľadám skutočnú lásku. Prezrať svoj nik. Zlož si tú masku. Nemôžem, nepýtaj sa prečo. Raz pochopíš to asi. Toto je pravá. No, tak píš jej radšej ale o počasí, vieš? Napíš mi o sebe a ja ti správu dám. Zatiaľ len písomne. V Skype sa nevyznám. Dojka mi vraví, že je vo mne vášeň. Z otočky pijem absintu fľaše. No zdá sa, že triezva práve není. Na fórach si každý identitu mení. Daj vedieť, ako by som ťa stretol. Nemôžem stretnúť sa. Som z domu Capuletov. Čo? Zradný Capulet? Je tam. Hackol mi údaje z mojej banky. Server mi nabúral. A má na nič stránky. Tak vidíš, osud nepraje vášni. Je taký krutý a celkovo zvláštny. Už ako dieťa som mal kiahne. Čo to má s nami? Práve že nič. A ty dudru! No, smrť na mňa siahne, keď počujem slovo Capulet. Musím už ísť. Chystám sa na spoveď. Viac mi už nepíš? Bratranec Tybalt je môjim adminom. Bývalý hacker? Teraz je hrdinom? Vraví sa, že vlk vždy najlepšie stádo chráni. No ani on mi v láske nezabráni. A tak sa Rómeo rozhodol milovať Juliu Capuletovú aj napriek tomu, aké nosí meno. Ale to je problém, lebo ten Tybalt je najlepší. V čom? No ten ti to rozloží na katióny a anióny, ten počítač. To není len tak. To je... Pozri sa, jak to tu máš. No, vidíš? Ten Tybalt, ten ťa dostane, kamarát. No, to si povedal pekne, ten mi pekne na nervy drnká. Ja mám nápad. Spravíme to tak. No? Pozri sa, presne. Keď nevieš, čo robiť, no toto nič to zatvor. Keď nevieš, čo robiť, pomôže trnka. Nechápem tvoje prirovnania. No, trnka podľa najnovšieho výskumu má skvelé zloženie. Pomáha rozumu a celkovo vás drží v duševnom zdraví. Takže budem jesť trnky a všetko sa spraví. Áno, ale daj pozor na súboj s Tybaltom. Nenechám ho na pokoji. No, Tybalt bol známy hacker z rodiny Capuletov. Bol to... Ja sa na to môžem, zase mi tu zamrzlo. No... Obidvaja sa stretli v neľútosnom súboji. Rodáci, no... Hneď potom, ako Tybalt zistil, že Julia, jeho vlastná sesternica, si začala s Rómeom. Súboj bol nemilosrdný. Prosím vás, ale skutočne to si neviete predstaviť. To bolo tak hrozné, že vám to nebudeme ani ukazovať. Súboj sa začal. Ticho, ako v laboratóriách ESET. Len sem tam počuť bublať kávovanie. Obidvaja pracujú. Na veľkých obrazovkách sa zjavuje a mizne, nikto nevie čo. Tybalt a Rómeo bojujú veselí. Prešli už všetky úrovne levely. Hra má svoj vlastný štýl. 3D muzika. Sledujte Tybalta, špičková grafika. Zabil som ťa, Mišo, už neklikaj. Ty vôbec nechápeš. Hlavne mi netýkaj a pochop, že čo zabiješ v reálnom svete, ešte stále žije na internete. Ten je dnes bojskom čiernych i bielých. Ja nechcem bojovať. Chcem Juliu v miery, stačí mi krátky vzťah, nič vážne na papier. No ja ťa napadnem. Virtuálnym saltom. Vidím, že začal si CTRL autom. Nič lepšie nemáš. Peknem ťa odzadu. Ja raz dva rozlúštim túto záhadu. Čože, tak bystrý si? Len jedna trnka malá mi takú silu dala. A ešte to heslo. Nádej, láska, ochota. No? Podal mi server! Prekliatá robota! Pravil som ti, nedráždi ma pako. Vypni si počítač a ulož sa ako. Umieram schválne, aj naozaj aj virtuálne. Tak sa to stalo. Rómeo zabil Tybalta. Nevieme, či naozaj virtuálne v každom prípade. A konečne sa otvoril priestor pre balkónovú scénu s Juliou. Bola noc.
Ale to bolo jedno, pretože závesy na izbách boli zatiahnuté. Julia pomaly sadala k svojmu laptopu. Ruky sa jej triasli. Vedela, že nie pod balkón, ale na fórum príde Romeo. Želala si, aby tam bol a uvidela celú jeho ikonu. Komunikácia sa začala. Láska je vírus, čo príde, keď nechcete. Na tú sú prikrátky dokonca v esete. Láska je šťastie s nešťastím spletené. Vždy je to o chlapoch. Vždy je to o žene. Ona chce jeho, on chce zas onu, jeho chce Jehova? A ty chce do... Baví ma s tebou písať si básny? Kým si píšeme, všetko krásne. Ja viem, že ťa ľúbim, keď odpájam sa na úsvite. Ešte tak, rok, 2 a môžeme to skúsiť v realite? A nie, to sa obávam, zostaňme takto žiť. Do konca života? Kúpim ti megabit. Tu si ho stiahnem. V realite čakajú ma splátky. No neviem, či slovo nevezmem z piatky. Ja túžim po nehe, keď sa telo stretne s telom. Tak budem tvojim Windows komandom. A časom možno budeme mať aj dceru. A ako ju spravíme? Cez webkameru? Na Facebooku na to bude aplikácia. Takí sú muži. A celá generácia. Julia, už svitá a baterka skončila. Romeo, že ja som ťa ľúbila. Dokonca básni. No, a teraz pozor. Tak bude reset, či koniec šťastný? Ponecháme na vašom láskavom uvážení, na uvážení hostí. Nech každý vo svojej fantázii sa tejto situácie zmocní a môžete si vymýšľať, ako ukončiť tie témy. Môžete čokoľvek. No pozor na extrémy. A na záver úvahy, či je to láska ako hrom, keď dojdete k výsledku, napíšte nám na www.tulavedividlo.com. Viete, je to tak, to je všetko. V mene nás i dobrého kusu želáme šťastie vám, lásku aj bez vírusu. Veď ako sa vraví u nás, keď máš v sebe 5. ferment, pripojíš sa na internet. Tam pod menou Zobor četuješ jak bobor. Píšeš samé zavináče, virtuálne snívaš, plačeš, skladáš piesne o tebe na 3 stránkach www. Tu však v sieti vidím, emailuje s iným. Mne píše len, že nám never, na to na mňa padne server. Tak si potom v Yahoo dám urobiť dlahu, ťažkú ako medaile a vám píšem emaile. Po 5. fernete nebuďte na nete. Skúste radšej živý svet. Pime.sk. Ďakujeme veľmi pekne Tulavému divadlu Jakub Nôta, Štefan Richtárek, Lucia Róža Hurajová a Palo Bôcik.